A pekné ráno želám aj Lucii Kadvoltovej, ktorá je s nami v štúdiu. Dobré ráno. Dobré ráno. Vy ste cvičiteľka psov z občianskeho združenia Psi na život. Ano. A dnes je deň Bielej palice, ten je vlastne venovaný zvýšeniu povedomia o živote nevidiacich a slabozrakých ľudí a vy im pomáhate tým, že cvičíte slepecké psy. Hovorím správne. Áno, ten termín už sa skôr používa vodiace psy, ale áno, sú to vlastne psy, ktoré pomáhajú nevidiacim osobám. A sme tu práve dnes v štúdiu aj s vašim aktuálnym zverencom. Je to labradorský retriever. Ako sa volá? Volá sa Bailey a je to vlastne pes, ktorého ja momentálne cvičím. Je už v tej takmer poslednej fáze výcviku. Môžeme si o tom povedať možno trochu neskôr, že ako to presne prebieha, ale už čoskoro bude hotový na odovzdanie klientovi. No prečo neskôr? Teraz je ideálny čas. Tak Môžeme povedzte, ako vyzerá práve ten výcvik. Ja by som to je taká veľmi obširná otázka, ale ten vodiaci pes vlastne vzniká už predtým, ako sa narodí, uvažujeme o tom, že ako vlastne bude ten pes vyzerať. Čiže máme účelový chov, ktorý celosvetovo sa to používa takým spôsobom, že vyberajú sa tie najlepšie jedince z radov vodiacich psov, ktoré majú tie najlepšie zdravotné vlastnosti, aj povahové vlastnosti, aby tie vodiace psy, ktoré budú teda ich deťmi, nakoniec boli čo najúspešnejšie a mali veľkú šancu na to, aby uspeli. Takže už sa narodil, dajme tomu, už má nejaké 2-3 mesiace. Áno, v 2 mesiacoch odchádza do rodiny vychovávateľa, kde nastáva fáza zhruba ročná, komunikovať s človekom, vytvoriť si vzťah s tým človekom, socializuje sa, čiže ako ho vidíte aj napríklad teraz tu pri mne leží v kľude, je to už aj výsledok tej výchovy, lebo chodil do rôznych prostredí, zoznamoval sa s rôznymi predmetmi, s rôznymi situáciami. Čiže už ho nič neprekvapí. No, to nie je pravda, že neprekvapí, ale čo najviac situácií si už zažil, čiže je tých prekvapení menej. V roku odchádza od vychovávateľa pes a prechádza si zdravotnými aj povahovými testami. To sú také štandardizované, medzinárodne štandardizované testy, na základe ktorých vieme povedať, že áno, teda ten pes naozaj je vhodný do výcviku a vtedy teda ide k tomu cvičiteľovi, to už som teda ja, alebo teda moje kolegyne, kde sa učí tie špeciálne povely. A aby sme to vysvetlili, že čo vlastne ten pes, ako pomáha tomu človeku a čo sa všetko musí naučiť, tak my ho učíme tzv. Smerové povely, čiže vpred, doľava, vpravo, aby sa teda vedel pohybovať v tom priestore. A druhou skupinou sú vyhľadávacie povely, čiže v tom danom priestore, kde sme, musí vyhľadať napríklad dvere, alebo schody, alebo zastávku, alebo miesto na sedenie. Znie to samozrejme veľmi náročne. Ako dlho potom trvá taký výcvik? Celý tento proces, čo som opísala, trvá zhruba 2 roky. Čiže pes sa dostane k svojmu majiteľovi, ktorému finálne pomáha, keď má asi 2 roky. Mňa fascinuje, ako vlastne psovi viem vštepiť do hlavy, že je mojimi očami. Že vlastne musí vidieť za toho majiteľa. To sa ako dá? A chápe to vlastne ten pes? Áno, ten proces výcviku je vlastne taký veľmi postupný. V podstate v prvej fáze sa učia naozaj len tieto povely takou hravou formou. Ho učíme tie jednotlivé povely, aby rozumel, čo to znamená. V druhej fáze už prichádza vodenie, my tomu hovoríme, že na vidiaco ako na slepo, kedy ja už som taká trošku herečka a snažím sa tomu psovi ako keby nasimulovať tú situáciu, že keď mi tu nezastavíš, tak ja sa potknem a bude ma to bolieť. Alebo keď ma tu narazíš do toho stĺpa, tak tiež ma to bude bolieť a zlaknem sa. A vtedy ten pes začína mať taký ten takéto prebudenie, že naozaj som tu ja ten, ktorý je za teba zodpovedný a musím na nás dávať pozor. A potom už tá úplne finálna fáza je chodenie naslepo, čiže máme na očiach vyslovene nepriehľadné klapky, lebo človek má ten pud seba zachoví a niekedy to nevie až tak úplne autenticky zahrať, takže tie klapky to úplne perfektne spravia. A vtedy už ten pes naozaj si zažíva tú situáciu, že ja som ten, ktorý musí na teba dávať pozor. Samozrejme, že za nami ešte ide ďalšia osoba, ktorá stále ešte dáva pozor, aby sa nič nestalo, lebo ten pes je stále vo výcviku. A stále budeme aj my v rozhovore s Luciou Kadvoltovou najbližšie už po 8:30. Počúvate Rádio Slovensko.
Bailey, teda labradorský retriever, a Lucia Kadvódová, cvičiteľka psov z občianskeho združenia Psi na život. Dnes sa rozprávame práve o bielej palici, ktorý je deň, ktorý pomáha nevidiacim a slabozrakým v ich púti životom. A vy pomáhate takisto, pretože cvičíte vodiace psy. Už sme teda povedali, ako teda prebieha ten výcvik, ale kedy si pes uvedomí, že a teraz som v práci a teraz mám voľno? Je to taký veľmi jednoduchý ukazovateľ, keď vidíte psa, že má na sebe tento postroj, ako tu má aj Bailey, a na ňom tú rúčku, ten vodič, tak to znamená, preňho je to ten signál, že áno, teraz som v práci. Učia sa to už v podstate v tej výchove, kde majú takú malú vestičku, ktorú vlastne majú na tele. Ako náhle mu ten postroj dáme dole, tak preňho je to taký signál, že áno, teraz už som v pohode, mám voľno, môžem si ísť poňufkať, môžem sa ísť pohrať. A to ma tiež zaujíma, pretože ja si predstavím toho vodiaceho psa vždy ako naozaj super sústredeného, ktorý poslúcha na slovo, ale že ani sa nedokáže až tak veľmi možno šantiť, keď si dá ten postroj dole, teda keď nie je v práci. Alebo sa mýlim? No, je to taký častý mýtus, by som povedala, že ľudia si myslia, že ten vodiaci pes naozaj iba celý deň pracuje, ale nie je to tak. On počas toho dňa má možno hodinku, maximálne 2, kedy vedie toho človeka, dajme tomu, že ráno ho odvedie do práce, tam si potom láhnú, má kľud a po obede ho zasa odvedie z práce domov, ale medzi tým si buď spinka, alebo sa hrá, a keď prídu domov, môžu ísť na nejakú voľnočasovú prechádzku, kde ten pes naozaj aj ho pustia z vodítka, ide sa pohrať s kamarátmi, ide si tam poňufkať tú trávičku. Máme psov, ktorí vedia byť riadni, teda blázni, keď majú možnosť sa pohrať. A aké plemeno sa možno najviac hodí práve na toto povolanie, nazvime to tak, alebo skôr poslanie? Celosvetovo je najpoužívanejším plemenom labradorský retriever. Je to pre jeho pokojnú povahu. V podstate aj tie fyzické vlastnosti sú také, ktoré vyhovujú tomu, čiže má akurátnu veľkosť na to, aby vedel toho človeka trošku akože potiahnuť v tom vodiči. Ale zároveň nie je príliš veľký, aby sa nezmestil napríklad do MHD, kde máme strašne úzke priestory, kde ich musíme napchať. A sú samozrejme veľmi priateľskí, neagresívni, čo je veľmi dôležitá vlastnosť vodiaceho psa. Ten nesmie mať žiadne nejaké obranárske sklony voči tomu svojmu pánovi. Sú ešte iné plemená, ale ten najpoužívanejší je labradorský retriever. A v rámci tohto projektu a občianskeho združenia Psi na život robíte doslova všetko, čo je v samotnom názve, čiže vychovávate psy na život pre nových majiteľov. Koľko už psov ste takto vychovali a odovzdali? Áno, ako ste hovorili, naša misia je vytvárať zohrané dvojice, ktorým sa spolu lepšie kráča s životom. Čiže my naozaj robíme celý ten kompletný servis. A veľmi dôležitou časťou a tým našim poslaním je ten klient, aby bol ten klient spokojný. Čiže odovzdávame vodiace psy, to je aj súčasť teda toho procesu, to odovzdávanie. Tých psov máme momentálne, ak sa nemýlim, v tých našich štatistikách 8-9 pes bol odovzdaný nedávno. Takže toľko zhruba máme. A všetko samozrejme prebieha ideálne, to je ten ideálny scenár, ale boli aj nejaké, nazvime to, reklamácie, alebo že niekto si nesadol spolu, tá kombinácia pes-majiteľ? Ja som to ešte nezažila, že by nám niekto chcel vrátiť psa, že by to naozaj nesadlo. My ten výber tej dvojice naozaj veľmi dôkladne robíme celý ten proces, pretože je to veľmi dôležité, aby si sadli tí dvaja. Že napríklad nedáme nejakého komotnejšieho psa mladému energickému človeku, ktorý potrebuje denne veľa chodiť a v tempe a tak ďalej, alebo naopak. Čiže nestalo sa nám, že by si vyslovene nesadli. Môžu byť také maličké situácie, kde nám zavolajú. My sme v neustálom kontakte s tými klientami. To nie je o tom, že nech sa páči, tu máte psa, dovidenia, majte sa dobre. Ale sme s nimi stále v kontakte, čiže môže sa stať, že nám zavolajú, že viete čo, tak nejako mi začal haprovať, keď vidí iného psa, veľmi ho to láka, tak prídeme tam a robíme zasa s tým klientom, aby to bolo zasa tak, ako to má byť. A čo sa vtedy deje? Ako keby musíte toho psa nejakým spôsobom precvičiť? Dať mu nejaký nový povel, nový signál? Nie precvičiť, ja by som povedala, že častokrát je to o tom, že ten klient tiež nie je nejaký odborník, kinológ. To znamená, že je to bežný človek, ktorý
možno nemá všetky tie nástroje v rukách, ktoré my ako tréneri poznáme, že takto by som mohol reagovať v tej situácii, takto by som to mohol urobiť. To znamená, my prídeme a snažíme sa naozaj naučiť toho klienta, ako na to, aby bol ten pes v pohode, aby to prebiehalo tak, ako potrebujeme. Tak my vám želáme čo najviac dobre vycvičených psov a samozrejme spokojných nových majiteľov, ktorým tí psi budú pomáhať pri ich ceste životom. Naším dnešným hostom bola Lucia Kadvoltová, cvičiteľka psov z občianskeho združenia Psi na život a samozrejme aj pes Bailey. Ďakujeme, že ste tu boli. Dovidenia. Ďakujeme za pozvanie.